Takže čaute ľudia, tu je váš Filip. Keby ste sa čudovali, že prečo som tak blízko, tak tuto na boku, do tejto strany mám mikrofón, musím do neho hovoriť, takže ma asi nebude moc vidno, len na dierky. No a keby ste chceli, tak mi do komentárov napíšte, že či mám natočiť nejaké gameplaye. Budem natáčať rôzne. Len mi povedzte, akú hru na iPhone, no vlastne na mobil by ste chceli. OK, dobre. Budem natáčať aj vlogy, napríklad, čo ja viem, top 10, alebo nejaké také prkotiny. Skončili Vianoce, no to nevadí, teraz som dostal mobil a vtedy som nemohol natáčať, lebo vtedy som nemal založený YouTube kanál, no ja už som ho mal založený 2 roky, ale dával som to na súkromné a prajem vám šťastné a veselé a šťastný nový rok. Sice Vianoce už skončili, ale nevadí. Už nahrávame 2 minúty, to na takýto krátky vlog stačí. A ja sa s vami idem rozlúčiť, tak čaute a majte sa krásne.